1. jún neodmysliteľne už patrí deťom. A tak všetky školy a škôlky, mestá a obce v tomto období sa snažia vymyslieť niečo na tento deň. V materskej škole v Žarnovici sa od rána konali aktivity prekvapivo súvisiace s nohami. Nazvali ich bosonohá pokladovka. Deti hravou formou plnia disciplíny, ktoré sú zamerané na posilnenie klemby chodidla, lebo vieme, že keď je chodidlo zdravé, tak je postupne správne držanie tela, zdravé celé telo, tak sa snažíme v nich posilňovať tieto zdravé návyky. A deti sa vlastne zabavia, zatancujú si a strávia zase nejaký príjemný deň v materskej škole. Po celom dvore bolo rozmiestnených niekoľko stanovišť. Deti po absolvovaní jednotlivých disciplín a nazbieraní nálepiek sa dopracovali až k pokladu. Disciplíny boli zamerané na posilnenie orientácie v priestore, na posilnenie klenby, na to, že prechádzali zo suchého prostredia do mokrého, skúšali si vlastne klasickú chôdzu s bosými nohami, čo dnes už tak deti často nerobia a veľmi sa im to ráta, musíme to častejšie opakovať. Odmeny za výborné splnenie všetkých disciplín prišli deťom rozdať Hámruško a Žabka Steffi. Samozrejme, to celé išlo z pokladne rodičovskej rady. O niekoľko hodín neskôr na inom mieste, konkrétne na Vozníckom rybníku, si deti mohli zachytať ryby na rybárskych pretekoch. Zúčastnilo sa tento ročník 27 detí v dvoch kategóriách. V prvej kategórii od 3 do 9 rokov a v druhej od 10 do 15 rokov. Keďže podľa rybárov bolo na ryby veľmi teplo, aj úlovky tomu zodpovedali. Počas 1,5 hodiny nikto nechytil žiadneho kapra, niektorí len pár malých rybičiek, no väčšina nechytila nič. Napriek tomu súťaž mala svojich víťazov. V kategórii 3 až 9 rokov najviac, teda 23 rybiek, chytila Nelka Švihlová zo Žarnovice a zvíťazila. V staršej kategórii od 10 do 15 rokov si svoje prvenstvo obhájil minuloročný víťaz Lukas Pukan zo Žubkova. Nelka, ty si dneska vyhrala prvé miesto, už si niekedy vyhrala prvé miesto? Áno. A ako sa ti chytali rybky dnes? Dobre. Aj si chytala, na čo si chytala? Na bič. Ako sa ti dneska chytalo? Super. Koľko si chytil ryb? 6. Aj si sa pripravoval na túto súťaž? Ani veľmi nie. A si spokojný so sebou? Áno. A vyhral si stoličku, to bolo za ktoré miesto? Za tretie. A si rád, tešíš sa? Mhm. Aj si nejako trénoval pred touto súťažou? Trénoval som doma s drevenými rybičkami. Mhm. A s kým chodíš chytať ryby? Niekedy s mačkom, niekedy s tátom. To bola teda zatiaľ len malá ochutnávka akcií pre deti k Medzinárodnému dňu detí. Väčšina miest a obcí hlavný program pripravuje až na víkend. V sobotu sa tešíme na všetkých, na Medzinárodný deň detí, na detský festival druhý ročník, ktorý sa uskutoční v mestskom športovom areáli. Môžete sa tešiť na celý deň plný zábavy, či už od škutvorkoliek, klauniády, hasenie auta, čiže ste veľmi, veľmi vítaní.